Skloniť sa treba k práci, čo dáva ľuďom chlieb. Hĺbšie sa však treba skloniť k matkám, čo dali život deťom. Ale najhĺbšie učiteľom, čo z bytosti vychovali človeka. Lebo je ľahšie vrch preniesť, rieku zahátať, prinútiť ju proti prúdu tiesť, ako vychovať človeka so srdcom a dušou ľudskou. Päťdesiat rokov. 50 rokov v dejinách je len zlomok času. 50 rokov v živote mesta môže byť významným obdobím. 50 rokov základnej školy na Komenského ulici v Medzilaborciach.
To je polstoročie činorodej a zmysluplnej výchovno-vzdelávacej práce pri príprave žiakov do ďalšieho štúdia a života. Je to vek, pri ktorom sa patrí pozastaviť a trochu poohliadnúť naspäť. Za tieto roky bránami školy prešli tisícky žiakov, z ktorých sú dnes nie len rodičia, ale i starí rodičia našich dnešných žiakov. Šesťdesiate roky. V kronike sa uvádza, že v tejto škole sa začalo učiť 1. septembra 1963. Jej otvorenie bolo udalosťou regionálneho významu. Pozvaní boli mnohí predstavitelia vtedajšieho spoločenského, politického a kultúrneho života. Informovali o tom aj regionálne médiá. Medzilaborčania dlho čakali na chvíľu, kedy sa otvoria dvere novej školy. Jej prvým riaditeľom bol Andrej Micaj a zástupcom riaditeľa Vasil Pirník. Pedagogický kolektív tvorili Mária Krajňáková, Katarína Hyriáková, Oľga Homičková, Anna Harhajová, Mária Ivanovičová, Anna Baranovičová, Oľga Kubová, Mária Varholová, Mária Gulová, Anna Ličková, Andrej Lisi, Tibor Rudkaj, Andrej Kusko, Jozef Petrašovský, Anna Smetanová, Michal Chachaľak, Anna Latová, Anton Geletka, Helena Uramová, Ján Hrund, Anna Barančíková, Anna Javureková. Vychovateľky vo vtedajšej družine Ľudmila Šmigová, Mária Chomčová. V školskom roku 1963 až 1964 bolo v škole 18 tried. V nasledujúcom školskom roku bolo vybudované oplotenie školy a vysadili sa okrasné stromy pred školou a vznikol sad družby s 240 ovocnými stromami. V rámci vyučovacieho procesu sa konali mnohé akcie v duchu vtedajších socialistických ideálov. Výročie BOSR, Mesiac Československo-sovietskeho priateľstva, Pionierský karneval, výročie narodenia a úmrtia Vladimíra Iliča Lenina, Medzinárodný deň žien, oslavy 1. mája a Deň víťazstva. Krásnou tradíciou v 60. rokoch bolo slávnostné otvorenie školského roka v amfiteátri za účasti všetkých škôl v meste. V školskom roku 1968 až 69 bolo 16 slovenských a 6 ukrajinských tried a koncom 60. rokov sa počet tried zvýšil na 23. Z oblasti športu za zmienku stojí hokejové družstvo školy trénujúce na školskom hokejovom ihrisku, ktoré sa zúčastňovalo oblastných a okresných žiackych súťaží pod vedením učiteľa telesnej výchovy Jaroslava Džizgu. Sedemdesiate roky. Aj v 70. rokoch sa v našej škole udialo veľa zmien. Boli však uskutočňované vždy s túžbou ísť dopredu, prispôsobiť žiakov novým požiadavkám učiteľov, rodičov, no i spoločnosti. 6. novembra 1973 bola slávnostne otvorená Izba revolučných tradícií a bojovej slávy. Meradlom úspešnosti boli stále žiaci. Chválou našej školy býval úspešný divadelný krúžok, ktorý pracoval pod vedením Jozefa Petrašovského. S naštudovanou hrou Ivasik Telesik získal popredné miesta v okresných súťažiach. Nemenej úspešný bol aj spevácky krúžok pod taktovkou riaditeľa Andreja Micaja. Žiaci sa zúčastnili celoštátnej súťaže Pieseň stále znie
a vystúpili aj v televízii. V škole aktívne pracoval aj tanečný krúžok pod vedením Michala Lisaka. Pravidelne sa zúčastňovali festivalov kultúry vo Svidníku, festivalov kultúry a športu v Medzilaborciach a festivalu drámy a umeleckého slova Alexandra Duchnoviča. Žiaci turisticko-orientačného krúžku pod vedením pána Vasilcu často dosahovali úspechy v krajských súťažiach. Veľkým úspechom v rámci Slovenska bola účasť Boženy Hudákovej v súťaži Miss Bábika. Umiestnila sa na 2. mieste. Súťaž odvysielala Slovenská televízia. Školu i mesto zviditeľnila aj majsterka Slovenska starších žiačok skoku do diaľky Milka Gubová. S pestrením každodenného života žiakov boli mnohé súťaže regionálneho charakteru, napríklad súťaže CO a celoslovenské branné hry mládeže. Nemalé úspechy získali žiaci v športových súťažiach, napríklad vo futbale. Výrazný úspech v ňom získala škola v krajskom kole v roku 1978 v Košiciach, keď našla premožiteľa až vo finálovom stretnutí a za 2. miesto získala strieborné medaily. Futbalové mužstvo mladších žiakov viedol Jaroslav Džizga. V behu na lyžiach o cenu kamaráta, v zjazdovom lyžovaní o cenu lastovičky bol veľmi úspešný žiak Miroslav Hudák, ktorý postúpil do celoslovenského kola. Začali sa pravidelne organizovať lyžiarske výcviky. Tieto úspechy škola získala prostredníctvom dobrej a zodpovednej práce vtedajších pedagógov. V školskom roku 1976 až 77 sa novým riaditeľom školy stál Juraj Burcin. Bolo to obdobie zemiakových brigád, vysadzania stromčekov, zberu šípok, skladania iskričkových a pionierských sľubov a prvomájových oslav. Patrilo to k dobe a my, dnešní pamätníci, si na to veľmi radi spomíname. Veľkej obľube sa tešili výmenné pobyty v rámci družobných stykov zo ZDŽ v Námiešti nad Oslavou a so školou podstavovou v Krosne. Osemdesiate roky. Aj v 80. rokoch škola napredovala v ďalšom svojom vývoji a nadväzovala na úspechy predchádzajúcich 10 ročí. Počet žiakov a tried sa každoročne zvyšoval. Boli chvíle, že škola vysoko prekročila plánovaný stav tried a mala nad 700 žiakov, čo sa riešilo dvojzmennou prevádzkou. Na školu prichádzali ďalší skúsení a spoľahliví učitelia. V polovici 80. rokov prešla prestavbou školská bytovka. Vzniklo 6 nových tried a od roku 1985 tu našli svoje priestory triedy 1. stupňa, ktoré boli predtým umiestnené v budove bývalej osobitnej školy internátnej. V tom čase bola rozšírená aj školská jedáleň, čo vo veľkej miere prispelo ku skultúrneniu stravovania a stolovacia kapacita sa zvýšila z 90 na 140 stoličiek. 1. augusta 1984 do funkcie okresného školského inšpektora nastúpil riaditeľ školy Juraj Burcin a na jeho miesto bol menovaný Michal Chachaľak. V školskom roku 1984 až 85 sa 250 žiakov intenzívne pripravovalo na Československú spartakiádu pod vedením učiteľov. Najmladšie žiactvo Mihaličová Anna a Sivaková Nataša. Mladšie žiačky Čeremetová Anízia a Semanová Irena. Mladší žiaci Muchá Ivan, Semanco Tomáš. Staršie žiačky Ledidová Anna a starší žiaci Bajaj Milan. O úrovni nácviku a dobrého zvládnutia skladieb svedčí ten fakt, že všetci cvičenci úspešne vystúpili na obvodnej spartakiáde v Medzilaborciach,
okresnej spartakiáde v Humennom a 36 cvičenci pod vedením cvičiteľov Ledidovej Anny a Bajaja Milana vystúpili na záverečnom ceremoniáli v Prahe na Strahove. Dlhoročnú tradíciu mali aj zberové akcie. Zber papiera, šípok a liečivých rastlín. 3 roky po sebe získala škola jednoznačné prvenstvo v kraji. Vďaka tomu získali žiaci rekreačné pobyty k moru. Viacnásobné prvenstvo získali žiaci aj v zbere šípok. Odmenou pre nich boli týždenné pobyty v Bratislave, Malackách a Brne. Výborné výsledky dosahovali hliadky mladých zdravotníkov nielen v okresných, ale aj v krajských a celoslovenských kolách. Zásluhu na tom mali Mária Džizgová, Anna Kašubová, Nataša Pančurová, Danuška Balažová, Margita Kasanderová a Vlasta Bajejová. Vybudovaním rekreačného strediska Danova sa rozšírilo aj zjazdové lyžovanie. Popredné umiestnenia v regionálnych súťažiach získali Ivo Gondor, Peter Ufnár, Peter Ledida a Marek Bajaj. V individuálnych súťažiach pekné výsledky priniesli stolné tenistky sestry Rímové, Viera Vojtková a ďalší. Naďalej sa rozvíjali družovné styky s družobnými školami v poľskom Krosne a v Námieští nad Oslavou. 90. roky. 90. roky boli rokmi významných spoločensko-politických zmien. Odzrkadlilo sa to aj v živote našej školy. V dôsledku odchodu gymnázia do nových priestorov zaniklo dvojzmenné vyučovanie. Na škole bola vybudovaná nová strecha. Škola bola napojená na teplovodný kanál a tým sa zlikvidovala školská kotolňa. Boli zrekonštruované učebne fyziky a chémie. K zmenám dochádzalo aj vo vedení školy. V roku 1991 sa riaditeľom školy stal Anatol Gojdič. V roku 1993 ho vystriedal Milan Bajaj a v roku 1998 sa riaditeľom školy stal Alexander Franko. V tom období sa začala družba so základnou školou a gymnáziom Petra Kuzmiaka v Ruskom Keresture v Srbsku. V roku 1996 vznikol okres Medzilaborce a naša škola prešla pod správu jeho okresného úradu. Pekným darčekom k 35. výročiu vzniku našej školy bol zrod školského časopisu Komenského kamarát, ktorý vychádza dodnes. Po roku 2000. Nové tisícročie prinieslo veľa zmien. Prioritou sa stalo vyučovanie cudzích jazykov. V rámci projektu Jazykové laboratória bola zriadená jazyková učebňa s audiovizuálnou technikou. Škola sa zapojila aj do projektu Elektronizácia a revitalizácia školských knižníc, ktorý bol zameraný na inováciu školskej knižnice ako informačného, komunikačného, kultúrneho a mediálneho centra modernej školy. Prestížnou záležitosťou školy sa stal kurz spoločenských tancov a spoločenskej výchovy pre žiakov 8. a 9. ročníka. 1. apríla 2002 škola dostala štatút právnej subjektivity. V školskom roku 2003-2004 sa riaditeľom školy opäť stal Milan Bajaj. V tejto funkcii zotrval 2 funkčné obdobia. V jubilejnom 50. roku školy sa po prvýkrát na čele školy ocitla žena, Emilia Kocanová. Škola neustále napredovala a napreduje v školskej i mimoškolskej činnosti. Môžeme sa pochváliť početnými umiestneniami v obvodných a krajských kolách, súťaží a olympiád. Škola sa zapája do mnohých vedomostných a záujmovo-umeleckých súťaží.
Vo voľnom čase žiaci navštevujú rôzne krúžky, ktoré pracujú na škole pod odborným vedením učiteľov. K úspešnému priebehu výchovno-vzdelávacieho procesu slúži spoločenská miestnosť. Konajú sa tu rôzne akcie a súťaže. Karneval, vianočné pastorále, Mikuláš, milionár, environmentálne súťaže a tak ďalej. Spolupracujeme s mestom Medzilaborce, s Centrom voľného času, s Múzeom Andyho Warhola, s materskými, základnými a strednými školami v našom okrese a s množstvom ďalších verejných organizácií. Dobrý deň, vitajte v škole. Ak dovolíte, budeme vás prevádzať, aby ste nezablúdili. Ukážeme vám, ako a čím žije naša škola. Už teda, poďme sa pozrieť, ako vyzerá naša škola vznútra a čo sa v nej deje. Nachádzame sa na prízemí. Je tu zborovňa, vedenie školy, naša ekonomka a kabinet 1-4. Tu sa naši malí špunti učia čítať, písať a počítať. Dobrý deň. Dobrý deň. Kabinet 1-4. Teraz nakúkneme do
počítačovej učebne pre prvý stupeň. Často tu chodievajú aj žiaci z vyšších ročníkov. Mesto. Tak. Posteľ. Bed. Celé. Now. Well, come on. A shop. A hotel. A church. A hospital. A cinema. A church. A church. A church. Teraz nazrieme k pani učiteľke Holienčikovej. Ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. Na tretie poschodie. A toto sú šiestáci. A poďme k deviatnikom. Toto sú asi najstarší žiaci školy. V našej škole sa nachádza školská knižnica. A ja si idem vybrať nejakú knižku na čítanie. A teraz sme v počítačovej miestnosti. A poďme sa pozrieť, čo je nové na Facebooku.
a teraz sme v jazykovej učebni. Tu sa žiaci učia po nemecky a anglicky. Tak ich nebudeme rušiť. A ideme ďalej. Tu máme učebňu biológie. Nemáme tam biologické zbranie, tam sa učíme biológiu. Rýchlo, na fyziku. Oni majú písomku. Už asi viete, kde ideme. Ideme do telocvične. Poďme sa pozrieť, čo nám dnes dobre pripravili naše tety kuchárky. Tu sme v školskej kuchyni. Varia tu samé dobro.
starajú naše tety upratovačky. Náš školník! Zapsáno, v knihách vázaných kůže, zapsáno, kouzel je víc než dost. Zapsáno, komu dech se z nich úží, zapsáno, měl by si říct už dost. Cizími slovy ti jedna z nich poví, že muži sloví buď pán, admirál nebo král. Vem okosový, pak dvě slzy vdovy, to svaž a dej co co byl a byl sám. Virtuálna prehliadka sa pomaly končí. Dúfame, že sme vám ukázali všetko podstatné a že sa vám u nás páčilo. Dovidenia pri ďalšom výročí, priateľi. Zapsáno, měl by si říct už dost. Sečni tiše a pak hledej spíše, kde... V tejto škole je ukrytých toľko životných príbehov, udalostí, zážitkov a spomienok, že si to ani nedokážeme predstaviť. Toľko detského smiechu, veselého džavotu v triedach a chodbách tejto budovy. Toľko vypísanej kriedy, atramentu a pier, dychtivé tváre detí, ktoré chcú vedieť viac, ale i slzičky sklamania zo zlej známky. A nad tým všetkým kráľom je učiteľ a školský zvonec. Zostal tu kus z vášho i nášho života. Veríme, že si každý žiak, každý učiteľ a každý zamestnanec tejto školy odtiaľto odniesol veľa dobrého, užitočného, ale hlavne veľa spomienok. V jedné jediné rúži,